šiator ihlanovitého tvaru, drevený predajný pult obťahnutý modrým plátnom. Na ňom rozvešané rôzne figurky, piškoty, cukríky, marcipán, orechové štangle, pumperlíky a ďalšie dobroty. Tak poznali trhovníci už z diaľky na jarmoku stánok medovníkara. Medovníkárstvo bolo kedysi veľmi populárnym zamestnaním. Samé medovníky sú veľmi starým pečivom. Poznali ich už starí Egypťania, Gréci a Rímania. Pôvodne mali kultický význam, slúžili ako obetné pečivo. Neskôr vznikom cechov boli súčasťou pekárskej výroby. Potom sa ale majstri sladkého jemnejšieho pečiva s pekármi rozišli. Medovníkárstvo sa stalo samostatným remeslom. K nám preniklo zo západnej Európy prostredníctvom nemeckých majstrov. Najväčší rozkvet a vrchol dosiahlo v 17., 18. a 19. storočí. Počiatky tohto remesla na Hornej Nitre súvisia s využitím medu a vosku ako jedných z najstarších prírodných produktov. Medovníkárske dielne boli v Nitrianskom Právne, Nedožeroch, Brezanoch, Oslanoch a v Prievidzi. Medzi najstaršie pernikárske rodiny v Prievidzi patrili Adámikovci a Jartlovci. Staré tradičné remeslo sa dnes snažia zachovať novodobí ľudoví majstri. Medzi nimi má svoje miesto i Mária Furmanová z Hradca. Našli sme ju spolu s manželom v malom záhradnom domčeku, ktorý sa párkrát v roku premení na perníkovú chalúbku. Pri vchode nás obanula aroma škorice a klinčeka. Vôňa sladkého remesla. V týchto neveľkých priestoroch pečie svoje perníky Mária Furmanová už viac ako 15 rokov. Fortiel jedného z najstarších remesiel sa naučila od majstra medovníkára Floriana Ertla. V 89. roku, keď pán Ertl spomínal ich remeslo a to všetko a veľmi túžil sa vrátiť k tým medovničkom, k tým jeho krásnym výtvorom, tak sme mu poskytli tieto priestory a keďže ma to tiež zaujímalo, tak som mu troška pomáhala pri tom. A tak som začala ja cítiť k tomu tú lásku a naučila som sa to a čím ďalej týma rokami človek potom sa snažil a vytvoril také krásne veci, ktoré ľudia majú radi. Práve Ertlovci patrili v Prievidzi k najstarším medovníkarským rodom. Tradíciu v rodine založil Jozef Ertl, ktorý sa remeslu vyučil ešte koncom 19. storočia v Pešti u majstra Belicajho, pôvodom Slováka z Liptova. Na rokoch vandroviek sa priženil do Prievidze. Tu ho miestny medovníkár majster Adamik presvedčil, aby zostal pri remesle. Starí Prievidžania si dodnes spomínajú na mariánske púte, na ktorých nesmeli chýbať Ertlovci so svojím sladkým pečivom a prievidskými patričkami. Jozef Ertl mal 9 detí. Po roku 1989 obnovili tradíciu jeho dvaja synovia Florian a Bartolomej. A práve Florian Ertl bol dlhoročným kolegom Márie Furmanovej, ktorá sa po rokoch spolupráce s majstrom medovníkarského remesla sama stala jeho pokračovateľkou. On bol veľmi zanietený, to on tak spomínal na to svoje remeslo, na tých svojich rodičov. On to precítil veľmi, veľmi. On sa s tým cestom mazlal, hladkal. On bol šťastný, keď to robil. Šťastný bol. Ja som bola 27 rokov šoférka na technických. Ja som vozila ekonóma, riaditeľa. Takže tie všetké reči a to, keď sme šli do Košice alebo do Prahy, on mi to všetko rozprávala, to vo mne tak vrelo, viete. No, tak potom sme tuto začali, no. Od majstra Floriana Ertla dostala Mária Furmanová recept, poklad, ktorý si starí majstri strážili. Áno, pán Ertel mi nechal, napísal na papier a daroval mi to, aby som pokračovala v tom. A aby som do toho nič nedávala, aby to bolo také originálne, ako to bolo v Prievidzi. Mária Furmanová v tradícii pokračuje. Základom cesta sú dobre vyšľahané žltka, trocha oleja, hladká múka a skaramelizovaný cukor. Med v poslednej dobe nedávame. Nedávame med, pretože toho pravého medu je málo. A veľa ľudí med nemôže, alergia, tak nedávame mi už medík. Tak som to nejako vymyslela, že ten medík už tam nemusí ísť. No tak za to je to perník, nie medovník. O typickú vôňu sa v perníkoch postarajú koreniny. Moc korenín do toho nedávame, tak jak voľa, kedy sa dával aj anís, aj všetko možné. Lebo voľa, kedy ten perník bol ako liek, to sa pridávalo v lekárniach. Tam bolo aj 17 druhov korenín. Ale my teraz dávame len klinček a škoricu mletu. No. A
a tá salajka, že tam ide, pretože salajka tým teplom sa odparí a není cítiť tú chemikáliu, kdežto soda bikarbona cítiť v tom perničku, keď je tá ostáva tam. Zamiesené cesto dozrieva 24 hodín, až potom sa z neho perníky vykrajujú a pečú. Nebolo to vždy tak. Pôvodní medovníkári používali na výrobu cesta med, odtiaľ aj názov medovníky. Rozohriali ho na určitú teplotu, aby sa neznehodnotil. V drevenej nádobe, ktorú volali tunka, potom do medu zamiešali čistú ražnú múku. Takto pripravené cesto zrelo aj niekoľko mesiacov a niekedy i rokov. Dokonca sa súdy s medovým cestom mohli dediť alebo byť súčasťou vena. Do odležaného cesta potom pridávali ďalšie prísady. Spracované cesto majstri medovníkári vtláčali do drevených foriem. V nich boli vyrezané rôzne vzory, husári, koníky, bábetka, čižmy. Z formy sa medovník vyklepol na plech a piekol. Takéto medovníky sa už nezdobili. Staré drevené formy dnes už možno vidieť iba v múzeách. Súčasná technológia je trochu iná. Revolúciu v pernikárstve spôsobil cukor, ktorý postupne začal nahrádzať med. A namiesto drevených foriem začali majstri používať plechové. Plastické vzory dosiahnuté drevenou rezbou nahradilo ručné zdobenie bielou polevou kontúrikovým spôsobom. Takto dnes robí perníky aj pani Furmanová. Jeden deň cesto zamiesi a nechá ho odležať. Na druhý deň perníky pečie a na tretí deň ich zdobí. Toto je cesto, ktoré bolo zarobené včera. No, takto si ho zoberiem a s týmito okrajkami sa rozpracuje dosť. No, a cestičko sa musí veľmi dobre vypracovať do hladka. A toto je najťažšia práca. Toto je najťažšia práca, pretože to sa musí do hladka vymiesiť. Takže sa musím až takto zaprieť a to bolia ruky, aj rameno. Žiaden stroj, nič len moje ruky. Vidíte už, aké ide hladké? Musí byť veľmi vypracované hladuške. Veľa múky nie. Len toľko, aby sa mi nezalepilo. To valčeky pán Erto mal bez tých ručiek, tak ja som sa naučila tiež tak bez tých ručiek. Tak do stenučke to musí byť, čo ja viem, ja to už tak odhadom. A teraz tá múka, čo je na spodku, aby sa to trošku prevzdušnilo, tak sa musí cestičko prevrátiť a takto troška. Aby tam nebolo veľa múky, ani málo. Tak. A dorobiť. Musí byť tenučké. Potom si zoberiem tento menší. A už musím urobiť tak, aby to cestičko bolo všade stejnaké. Aby ten perniček nebol ani hrubý, ani tenký. Teraz ho pekne vyhladkáme, aby tie povrchy boli hladučké. Tak, bolo by to dobre a môže sa to vykrajovať. Tie formičky máme od pána Ertla, niektoré sú veľmi staré, tie opatrujem. A niektoré si dávame robiť u klampiara a hodne sa takto teraz formičky kupujú. Od Floriana Ertla má Mária Furmanová aj jednu vzácnu formu.
Starú prievidskú, ktorú vraj medovníkarskí majstri z iných regiónov nemali. 7 detí zagrajciar. Pernikárka ich pečie pri výnimočných udalostiach, ako je napríklad Mariánska púť. Starí prievidžania si ich žiadajú dodnes. A to si držím ako oko v hlave. To nevie nikto už dneska urobiť a tak ja to skovávam a až niekedy zomriem, tak to darujem do muzea, alebo kde moja rodina. No, skúsim a vám to vykrojiť, že ako to vyzerá. No vidíte, tak toto vyzerá. To je tých 7 detí. 7 detí za grajciar. Tu sa nalepia hlavičky, také staroverské. Tu sa vymaluje, do prostriedka sa dá jedna ružička a to sú akože vo vankúšikoch. Vykrojené perníky putujú do vyhriatej Rúry. Tu však štafetu od pani Márie preberá jej manžel. Pomáhať jej treba. Lebo sama by si tu, keby mala ešte obsluhovať dosku, aj rúru a ešte robiť to, tak si neviem predstaviť. Už to je pekne upečené. Má to svoju farbu, tvar. A tieto musíme rýchlo potrieť rozmixovaným vajíčkom. To je rozšľahané vajíčko, ručne rozšľahané, nie strojom. A sa tam môže pridať kvapka rumu. Je to aj kvôli voni, ale aj kvôli dezinfekcii. Veľmi jemne, aby tam nebola vrstva, aby to vajíčko na tom horúcom medovničku sa zapracovalo. No, a už len pekne vyzdobiť. Tak. Medovníček musí byť uložený v suchu. Neľubí vlhkosť. No a potom sa to pekne vyzdobí. Dávame papiere pod neho, vždycky čerstvé, čisté, kvôli hygiene. Na zmarne výjdu ani tie nevydarené. Ako chutia, vedia najlepšie deti z ich ulice. Zo začiatku, keď som aj robila, viete, tak stane sa, že nevyskočí v rúre, alebo rúra schladne, alebo skrátka sú také pokazené perníky, ktoré vyradíme, alebo môj manžel pripáli. A to som mala takú misu, viete, a to sa vysypalo do tej misy a potom tuto deti, teraz už sú veľké deti, už majú 18, ale keď boli menšie, pred týma 15 rokami, tak to chodili sem. Či tam máte tie pokazené? Pri zdobení perníkov sa Mária Furmanová drží starej tradície. Používa prevažne bielu polevu z cukru. Vzory sú jednoduché, zodpovedajú tvaru perníka. No, v dnešnej dobe tej chémie je veľmi veľa, takže sa snažím robiť tieto biele väčšinou na Vianoce, ale keď robím pre detičky, tak sem tam tej farbičky troška na tie kvetinky dáme, ale veľmi málo. Sú to potravinové farby, ale málo farby dávame. Bielok vyšľahaný s cukrom praškovým, dobre preosiatý. A troška tej citronovej šťavy. A miešame to ručne, pretože keď sa to mieša šľahačom, tam sa našľahá veľa vzduchu. A potom v tej linke sa tvoria také bublinky. Takže ja si to šľahám ručne. Potom sa to musí prikryť bielou hadričkou mokrou, aby to nevyschlo. Tú nitku to treba ťahať vo vzduchu, neťahať po perničku, aby sa nám tá linka pekne ukladala, nerozmazovala. Rokmi praxe sa námety sami tisnú do hlavy a vkus sa postupne vycibrí. Tento tovar, ktorý tu robím,
To je pre našich známych, ktorí si už asi tretí alebo štvrtý rok objednávajú tieto perničky s dierkou, alebo si tam dávajú stuštičky a si to vešajú na stromček. Majú taký zvyk, že potom, keď príde nejaká návšteva, tak tieto perničky rozdajú. Teraz zoberiem tohto andelika a prilepím tam toho andelika. Tak, prilepí sa to tým istým cukrom. Tak, a teraz ho vyzdobíme. Urobíme vlásky, očičko. Pusku má otvorenú, lebo spieva. A krydielka. Šatičky. Má nejaký kolierik. Tak a nejakú ozdobku. No a darček je hotový. Voľakedy na vianočných stromčekoch tiež viseli perníky. Neboli však z hnedého cesta ako teraz, ale z bieleho, piškotového. Toto biele cesto, bohužiaľ, to som sa moc nenaučila od pána Ertla, ale podľa toho, ako som to videla, že to robí, tak som to skúšala. No, trikrát cesto sa urobí a raz sa podarí, takže je to veľmi ťažké. Ale je to z vareného cukru. Cukor sa varí, ale je veľmi ťažko odhadnúť, kedy ten cukor už je, ten rozvar hotový. Potom sa už lahajú žltka, prída sa tam cukor a hladká múka. No a pečie sa to v rúre, tak ako piškotové cesto, len musí sa tiež veľký pozor na to dávať. Ono už nesmie zhnednúť. Musí to ostať také pekné biele to cestičko. No, oni volá, kedy Ertlovi robili z toho tie pátričky, čo sa nosili, keď išli ženy z púte, alebo piškoty robili. Pani Furmanová dnes robí perníky prevažne pre známych alebo na rôzne kultúrne podujatia. Snaží sa zachovať zvyky, ktoré jej odovzdal Florian Ertl. Vlastného nasledovníka nemá. Možno keby chcela nejaká učnica z potravín sa prísť učiť ku mne, tak s radosťou by som ju prijala. Zachovať staré remeslo pre ďalšie generácie, to leží na srdci obom manželom Furmanovcom. Robiť perníky ručne sa nedá vo veľkom. Pokiaľ sa týka ako tradičnej výroby, ľudovej tradičnej výroby, že dodržuje to, čo bolo voľakedy. Keď to chce ručne spracovať, všetko urobiť tradične, tak ako voľakedy bolo, aj tú technológiu dodržať, tak sa nedá efektívne dať množstvo, rozbehnúť biznis, ako sa dnes hovorí, lebo to by musel robiť vo veľkom. No, to by muselo byť stroje, kusy a už by to nebolo ono. Takže tak je to. Strojovou výrobou by možno uspokojili požiadavku jedného Taliana. To bolo tak, že sme do Tatra hotela na Vianoce tiež robili také dekoračné perničky a bola taká pekná rybka a keďže on sa tam informoval, že kto to robí, tak zrazu som mala telefón a mi hovorí, že či by som mu dokázala také rybičky upiesť do Vianoc. To bolo asi tak 3 týždne do Vianoc. A som si myslela, keď je to Taliano, tak sa pokúsim. Hovorím, že koľko toho chcete? No, že on by kamión poslal. Hovorím, vážený pán, kdeže to sú len tieto moje ručičky? Toľko nie, bohužiaľ. No, vidíte, takto my tu prežívame starobu. Len keby sme boli o 10 rokov, keby sme boli mladší. A moje srdiečko už ma nepočúva. Niečo človek musí robiť, viete. Celý život človek je zapojený v práci a teraz, keď je človek v dôchodku, tak dačo treba urobiť. A takto čas uteká. No. Tiež prídeme do spoločnosti s tými medovničkami medzi deti.
školská mládež príde, čo je veselo, každý má radosť, posedíme si. To je náš spoločenský život vlastne taký. Je, ľudia si to žiadajú a obdivujú to a majú to radi. Takže aj my to robíme s láskou, že tí ľudia to od nás kúpia a majú radosť. A veľa perničkov rozdáme pre deti, pretože keď nás kultúra zavolá, tak napečem plnú krabicu tých maličkých perničkov a urobím zo 4 zo 5 sáčkov a detičky si to malujú a sú šťastné, že to skúšajú, pretože nie každá mamička vie aj tú polevu urobiť, aj tú snahu malovať, tak sú veľmi radi tie deti. Človek musí mať lásku k tomu a určite by sme to nerobili, keby tých pár korún nebolo, ale zaplatí sa ten materiál, nejaká tá korunka ostane, ale že by to bolo nejako na zárobok, to moc nie je.